Obyvatelia mesta Vráble majú od decembra minulého roka k dispozícii nový mliekomat. Novinka si v centre mesta našla rýchlo svojich priaznivcov a veľký záujem. Ja som z Bratislavy a vždy sa tu zastavím, keď sme tu, máme tu nedaleko dom, tak chodíme si sem na mlieko. Je to kvalitnejšie mlieko ako v obchodoch. Viac menej cenový rozdiel nie je žiadny, dokonca v obchode je drahšie. Chceli sme zákazníkom ponúknuť náš kvalitný produkt, ktorý každodenne dorábame a predávame ho do veľkého spracovateľského podniku. A nastala legislatívna zmena, že nám bolo umožnené predávať surové kráľovské mlieko priamo konečnému zákazníkovi. Dôvodov, prečo konzumovať mlieko z mliekomatu, je hneď niekoľko. Zákazník má možnosť si kúpiť mlieko s obsahom tuku 4%, také si nemôže zakúpiť jednoducho v žiadnych obchodných reťazcoch a čerstvosť je vždy zaručená tým, že nikdy nie je v automate mlieko staršie ako 24 hodín. Čiže predávame zákazníkom zdravý a čerstvý produkt. Vidím viac významov tohto zariadenia pre naše mesto, predovšetkým pre občanov. To znamená to, že si môžu kúpiť relatívne lacné mlieko, lacnejšie ako v obchodných reťazcoch. A druhý veľký význam je to, že sa uplatní náš vrábelský domáci producent, poľnohospodárske družstvo Vráble. Odozvy sú podľa nás veľmi pozitívne zatiaľ a automat vyzerá tak, že splnil všetky naše očakávania. Aj z nášho hľadiska a najmä sme spokojní, že pomohol všetkým občanom. Toto mliečko mi veľmi chutí. Je určite plnohodnotnejšie ako v supermarketoch alebo v obyčajných obchodíkoch. A my ako rodina ho používame, odkedy mliekomat u nás vo Vráboch je. A ja môžem povedať len, že je to super a už to malo byť dávnejšie. Dojíme na farme naše kravy dvakrát denne. Vždy po nadojení sa mlieko prefiltruje a zachladí na 4 stupne Celzia. Takto zachladené sa prepravuje špeciálnym automobilom v tanku určenom na výmenu do automatu. A zákazník si ho môže zakúpiť jednoducho, keď bude postupovať podľa návodu, ktorý je nalepený na automate. Potrebné je spraviť 5 alebo 6 krokov. A každý zákazník, či už mladý alebo starší, to pochopí a veľmi jednoducho samoobslužne si mlieko zakúpi. Najväčší rozdiel je v kvalite a v chuti. Vzhľadom na to, že domáci majú o mlieko veľký záujem, výrobcovia majú plné ruky práce. Spotreba mlieka kulminuje v piatok a v sobotu, v nedeľu je spotreba nižšia, súvisí to s normálnymi návykmi našich spotrebiteľov, ale priemerné množstvo predaného mlieka od prvého dňa spustenia automatu sa pohybuje okolo 500 litrov na jeden deň. Doplňame mlieko v rozmedzi 1 až 3 krát denne. Dodávateľia si uvedomujú svoje priority, ktorými sú kvalita, výhodná cena a spokojnosť zákazníkov. Konkurujeme veľkým obchodným reťazcom jednak kvalitou a aj cenou. Mlieko podobných parametrov s obsahom tuku 3,6 sa v obchodných reťazcoch predáva niekde za 70 centov. My ho predávame za 50. Možno samozrejme zakúpiť si obal, čiže nevratnú 1-litrovú fľašu je k dispozícii, ale veľa zákazníkov využíva možnosť, že si donesú vlastnú fľašu aj väčšieho objemu, ako je 1 liter. Boli tu zákazníci, ktorí brali do 5 aj 10 litrových bandasiek. A prečo by si ho mali kúpiť? Myslím si, že z viacerých dôvodov. Jednak, že majú čerstvý produkt, zdravý, to znamená, není nejakým spôsobom chemicky konzervovaný, upravovaný, mlieko není odstredené, má všetky tie aktívne biologické zložky, ktoré jednoducho zdravá potravina má mať. A neposledný dôvod je aj to, že mlieko je vyrobené v našej obci na farme na Hornom Ohaji a tým pádom podporujú aj nás a vlastne aj zamestnanosť v našom regióne.